Ahojte, v dnešnej časti si urobíme unboxing na nový herný notebook značky HP a konkrétne sa jedná o typ Pavilion Power 15 palcový a pozrieme sa v krátkosti na obsah, ale predtým než začneme, choďte trošku nižšie, prihláste sa na odber, prípadne zaškrtnite zvonček, aby vám chodili oznámy o videách a my sa môžeme ísť už pustiť do samotnej rozbalovačky. Jedná sa o novinku, čo sa týka HPčiek, nemám žiadne výhrady. Čo sa týka pavilionov, je to asi najviac spoľahlivý modelový rád, čo sa týka ceny a výkon. Takže v balení je manuál a ďalej sa pozrieme, čo je v ňom, keď sa mi ho podarí rozbaliť, a to bude za 3, 2, 1. Tak, čo sa týka samotného notebooku, notebook je čiernej matnej farby s zeleným logom, je veľmi elegantné, samozrejme celé telo plastu. Čo sa týka balenia, tak balenie je samozrejme notebook, nabíjačka a nejaký ten manuál. Displej je o veľkosti 15,6 palca, IPS panel antireflexný, tým pádom na priamom slnku sa vám tak nebude lesknúť a odrážať a budete prácu na ňom vykonávať bez problémov. O zvuk sa starajú výkonné reproduktory z značky Bang & Olufsen, ktoré podávajú veľmi kvalitný výkon. Ďalšia zaujímavosť je trackpad, ktorý je prekvapivo veľký na tento typ notebooku. Samozrejme je o rozmere 11,5 x 6 cm. Samotný trackpad podporuje multitouch funkcie. Samotný notebook je na svojej ľavej strane vybavený dvoma portmi USB 3.1 typu A a taktiež combo audio jackom, a na svojej pravej strane tam je vybavený čítačkou pamäťových kariet, kontrolkami, taktiež USB 3.1 typom C, USBčkom 3.1 typom A, HDMI konektorom a konektorom RX45A, konektor pre nabíjačky. Notebook je bez mechaniky, pri otváraní celý notebook vlastne vďaka tomu displeju a tomu celému mechanizmu sa mierne nadvihne, tým pádom jeho hlavná výhoda je chladiť už aj tak veľmi zaujímavý výkon, o ktorý sa stará procesor značky Intel frekvenciou 2,5 GHz. Funkcia samotného procesora je automatické pretaktovanie výduchy a vlastne celé to chladenie je riešené nasávaním zo spodu a vyfúkovaním zo zadnej strany a dedikovanú grafickú kartu značky Nvidia GeForce GTX 1050 4GB, čo je na notebook tejto cenovej kategórie veľmi zaujímavé a veľmi potešujúce. V zadnej časti je mriežka na nasávanie chladenia. Zaujímavosťou tento notebook podporuje aj technológiu HP CoolSense, ktorá ochladzuje celé vnútro. Klávesnica je podsvietená s numerickou časťou, podsvietenie je zelené. Žiaľ, toto podsvietenie nie je možné meniť. Hmotnosť notebooku je 2,2 kg a rozmery má 378 na 252 na 24 mm. Kapacita batérie je 70 Wh a je štvorčlánková. Toto by bolo tak v krátkosti. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne ak by vás čokoľvek zaujímalo, ľudia mi to môžete napísať dole do komentára, veľmi rád vám na to odpoviem a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!